príchod k pamätníku v Čiernom Balogu. Bežkári idú svojou trasou. Dobili sme prvý orientačný bod, chata Lopata. No a pokračujeme ďalej. Máme tu najmenšieho účastníka. Sme radi, že mladá generácia pokračuje ďalej v turistike. Tu môžeme vidieť lesnú lanovku, ktorá vyťahuje kmene stromov z doliny až na cestu. A ukladá sa guľatí na hore. Prichádzame k horárni Sedmak, dolina Brotovo. A tu si asi dávame pauzičku, doplnenie polných hmot a pokračujeme ďalej. Priatelia, dobili sme ďalšiu stanicu, je to miestna križovatka, sice nevieme presne, kde sa nachádzame, ale čakáme, kam sa pohne skupina a my pokračujeme ďalej s nimi. Počas je vynikajúce, partiovka, jak má víc, všetko paráda. Zakývte.
pamäte. Takže pomaličky sa už blížime do cieľa cesty. Výborné počasie. Slnko nám stále svieti. A výborný prašný sneh, takže sa nechodí ani veľmi ťažko. Super akcia. Čierny bálok. Paráda. Úprava bežeckej trasy, trate v Čiernom balógu. Krásny okruh. Bežkári si tu prídu na svoje. Yeah.